Žijem v Anglicku a už viac ako rok som na čakacej listine na diagnostiku autizmu. Počas tejto doby mi neuveriteľne pomohlo počúvať príbehy dospelých ľudí a najmä žien, ktoré majú ľahkú formu autizmu a boli diagnostikované len nedávno. Diagnostika žien je totižto oveľa ťažšia, pretože ich prejavy nie sú na prvý pohľad také viditeľné. Keď som ale chcela takýto obsah videí ukázať aj mojej mamine v slovenskom jazyku, tak som zistila, že na Slovensku v podstate takýto obsah neexistuje. Pretože ak sa o autizme hovorí, tak sa hovorí výlučne o deťoch alebo o ľuďoch, u ktorých sú tie prejavy naozaj veľmi očividné. A pritom autizmus u dospelých a najmä u tých, ktorí ho vedia veľmi dobre maskovať, naozaj existuje. Odhaduje sa, že zhruba 80% autistických žien je stále nediagnostikovaných a že veľmi veľa ľudí s vysokofunkčným autizmom je diagnostikovaných poruchami ako porucha úzkosti či depresia, ale v skutočnosti ten koreň toho problému je niekde inde. Aj preto som sa rozhodla založiť tento kanál. Chcem hovoriť o autizme z pohľadu dospelého človeka, najmä o autizme ľudí, ktorí ho dokážu maskovať a preto zostávajú dlho nepochopení. V súčasnosti už platia nové diagnostické kritériá, ktoré sa viac zameriavajú na dospelých ľudí, na ženy a na ľudí, ktorí roky skrývali svoje autistické prejavy. Sama sledujem množstvo anglicky hovoriacich odborníkov, ktorí sú sami autisti a sú to psychológovia, lekári, tých, čo diagnostikujú autizmus, ale aj bežných ľudí s autizmom, ktorí o tejto neurodivergencii hovoria otvorene. A chcem, aby ste k týmto informáciám mali prístup aj vy. Ak vás takýto obsah zaujíma, tak mi napíšte do komentárov a zdieľajte toto video.